Úroveň 7. Talasofóbia. Nebezpečná, nezabezpečená, stredný výskyt entít. Úroveň 7 je 8. úroveň Backrooms. Predstavuje významnú prekážku pri skúmaní úrovne 8 a ďalších. Popis. Úroveň 7 je neuveriteľne veľký oceán, ktorý sa zdá byť nekonečne rozľahlý vo všetkých smeroch. Napriek absencii pevných svetelných zdrojov v úrovni, je na úrovni prítomne slabé prirodzené svetlo. Detailný prieskum tohto oceánu je riedky kvôli extrémnemu nebezpečenstvu a množstvu prípravy, ktorú si plavba vyžaduje. To, čo vieme o úrovni 7, je nasledovné. Úroveň 7 je z veľkej časti nepreskúmaná, ale predpokladá sa, že pozostáva z dvoch miestností. Vstupné miestnosti a miestnosti obsahujúcej samotný oceán s vysokým betónovým stropom zaveseným nad vodou. Vstupná miestnosť sa javí ako najľahšie dostupný vstup do úrovne 7, pretože je priamo na spodku schodiska zo 6. úrovne. Táto vstupná miestnosť je najobývateľnejším bodom na úrovni a mala by byť využívaná ako domáca základňa pre tých, ktorí sa odvážia preskúmať oceán pod nimi. Táto izba je kompletne zariadená s knižnicou pri ľavej stene s niekoľkými knihami neznámeho pôvodu, malým konferenčným stolíkom, samostatnou stoličkou a žiarivkou na strope. Podlaha s kobercom je pokrytá plitkou kalužou vody, ktorá nie je hlbšia ako normálna kaluž. Cez miestnosť od schodiska na úroveň 6 sú dvere do oceánu. Každý prieskumník, ktorý chce prejsť úroveň 7, by si mal byť vedomý toho, že ťažisko vo vstupnej miestnosti je odlišné od ťažiska zvyšku úrovne. Zdá sa, že vstupná miestnosť je zabudovaná bokom do stropu úrovne 7, pričom dvere sa otvárajú priamo nad vodou z pohľadu zhora nadol. Poznámka prieskumníka. Povaha úrovne 7 je na 90 stupňovom uhle. Od zvyšku vyšších úrovní má nejaké metúce dôsledky na usporiadanie zvyšku úrovne. Čokoľvek priamo pred otvorenými dverami bude mať svoju gravitáciu násilne prispôsobenú gravitácii oceánu, čo vedie niekoľkých nešťastných cestovateľov, aby sa zrútili cez dvere do vôd dole. Prevažnú väčšinu úrovne 7 tvorí oceán mimo vchodu. Dvere do vstupnej miestnosti sú umiestnené na pevnom mieste na betónovom strope zhruba 4,5 metra nad hladinou vody. Hoci na vode okolo vchodu nič nie je, cestovatelia, ktorí cestujú dostatočne ďaleko po povrchu, objavili ostrovy vyrobené z neznámej skaly, ktoré sú väčšinou neobývané. Oceán úrovne 7 je väčšinou nezmapovaný, ale prieskum naznačuje, že celá úroveň je takmer úplne bez života. Zóny úrovne 7, kategorizované podľa úrovne osvetlenia, sú uvedené takto. Zóna denného svetla. Ako už názov napovedá, zóna denného svetla je najlepšie osvetlená časť oceánu úrovne 7 a je o niečo menej tmavá ako povrch. O tejto zóne sa dá povedať len veľmi málo, keďže ide o najneúrodnejšiu oblasť oceánu. Zóna súmraku. Súmraková zóna, ktorá sa nachádza tesne pod dennou zónou, približne kilometr pod hladinou vody, je výrazne tmavšia a chladnejšia. Táto zóna obsahuje uvoľnené kosti a zvyšky zrdzaveného kovu, ako aj prvé pozorovanie celých kostier. Tieto kostry sú často humanoidné so zretelnými rozdielmi, vrátane oveľa väčších čelustí s dlhými ostrými zubami a nohami, o ktorých sa predpokladá, že sú to plutvy. Bolo tiež spozorovaných niekoľko kostier veľkých nadpozemských rýb, z ktorých mnohé sú pokryté stopami uhryznutia alebo škrabancov. Hovorí sa, že tlak vody je v tomto bode dosť silný, no zdá sa, že v žiadnom bode úrovne 7 nie je tlak dostatočne veľký na to, aby rozdrvil ľudskú kostru. Kvôli najliehavejším nebezpečenstvám sa však prieskumníkom, ktorí sú ochotní cestovať takto ďaleko alebo ešte nižšie, odporúča čo najrýchlejšie odísť. Zóna polnoci. Odhadovaný rozsah asi 3 km pod súmrakovou zónou. Polnočná zóna je úplne tmavá. V tejto časti oceánu sa našlo oveľa viac úplných kostier, z ktorých takmer všetky sú kostry humanoidných entít spomínaných vyššie. Objavili sa správy o neuveriteľne veľkých kostrách podobných rybám, no kostrové štruktúry týchto tvorov poznačili pozorovatelia za nepochopiteľné. Priepasť.
akákoľvek hĺbka pod 7 km od povrchu sa považuje za príliš nebezpečnú na preskúmanie, pričom najdlhší zaznamenaný prieskum priepasti trvá necelé 2 minúty. Priepasť je riedko zdobená hornatými hromadami dechtu a skál, pričom z neznámeho zdroja pod ňou neustále bublá. Táto zóna je tiež husto osídlená spomínanými humanoidnými kostrami, z ktorých väčšina bola do istej miery nahodaná nesmierným tlakom. O hĺbkach vôd sa vie len málo, okrem povestí a vchode do jaskyne v jednej z podmorských hôr, ktoré údajne vedú na úroveň 8. Fragmenty syntetického vlákna v polnočnej zóne a priepasti naznačujú, že dno oceánu je pokryté kobercom. Entity. Z hľadiska Entity sa uvádza, že úroveň 7 obsahuje iba jednu. Zdá sa, že vec na úrovni 7, ktorá je sama v mrazivých vodách, zabíja akýkoľvek iný život v oceáne. Neplatná informácia. Po mnoho rokov sa verilo, že úroveň 7 má iba jednu entitu, neslavne známu vec na úrovni 7. Od 18. apríla 2019 teraz úroveň obýva iná entita, ktorá sa volá Drobček. Kombinovaná dravosť a fyzická zdatnosť oboch entít zanechala celý zvyšok oceánu úplne neobývaný, z čoho z nich robí primárne zdroj nebezpečenstva v rámci úrovne. Zdá sa, že obe entity sa zhodujú iba jedna s druhou, pokiaľ ide o rýchlosť, silu a detekciu a je potrebné sa im vyhnúť všetkými potrebnými prostriedkami. Odteraz sa ukázalo, že Drobček sa obmedzuje na zóny denného svetla a súmraku, zatiaľ čo vec má svoj domov v polnočnej zóne a hornej priepasti. Nie je známe ako alebo prečo, ale zdá sa, že obaja majú dohodu o vzájomnej likvidácii, ktorá si navzájom bráni loviť mimo ich určených území. Prieskum a prežitie. Kvôli neprimerane nepriateľským podmienkam úrovne 7 je nasledujúci hrubý návod na prežitie pre tých, ktorí sa pokúšajú prejsť úrovňou. Vstupná miestnosť by sa mala považovať za domácu základňu a výlety do oceánu by pred návratom mali byť čo najkračšie. Zhodiť lano alebo rebrík z dverí na hladinu oceánu je nevyhnutné, pretože je to jediný mysliteľný spôsob, ako vyliesť späť do bezpečia. Aj keď teplota oceánu úrovne 7 extrémne nízka, nie je smrteľná, s výnimkou prípadov extrémne dlhodobé expozície. Okrem toho vzduch nad povrchom obsahuje neznámu vlastnosť, ktorá umožňuje tým, ktorí ho vdychujú, zadržať dých na podstatne dlhšie ako normálne, v niektorých prípadoch takmer na 30 minút. Tieto dva faktory robia zdanlivo nemožné podmienky na kúpanie prekvapivo zvládnutelné aj bez potápačského vybavenia. Dva subjekty na úrovni vyvolávajú najväčšie obavy. Konfrontácii sa treba za každú cenu vyhnúť a komunikácia s Drobčekom by mala prebiehať len z bezpečia vstupnej miestnosti alebo ostrova. Hoci boj s ktoroukoľvek entitou je rozsudkom smrti, život veci v ústavičnej tme spôsobuje, že jej oči sú oveľa citlivejšie na svetlo a vďaka neuveriteľne silnému sluchu je Drobček náchylný na hlasné zvuky. Použitím týchto dvoch faktorov je možné podmaniť si obe entity na dostatočne dlhú dobu na to, aby ste mohli skúmať úroveň s minimálne zníženým rizikom. Základne komunity a opevnenia. Pevnosť kapitulácie. Predsunutá základňa na najbližšom zaznamenanom ostrove pozostávala z náhodne postaveného prístrešku zloženého z rozbitého nábytku, ktorý držal pohromade decht. O obyvateľoch sa hovorí, že sa venovali ustievaniu veci. Počty obyvateľov. Neznáme, ale údajne je to niekde medzi 4 a 9 ľuďmi. Hovorí sa... Update. Obyvateľstvo základne je nepriateľské. Vchody a východy. Vchody. Jediný známy vstup do úrovne 7 je cez schodisko dole z úrovne 6, ktoré vedie priamo do vstupnej miestnosti. Hovorí sa o možnom vstupe cez mláku na podlahe úrovne 8. Východy. Najznámejší východ na úroveň 7 možno nájsť v podvodnej jaskyni na strane mimoriadne vysokej hory smerom k spodnej časti polnočnej zóny. Táto hora je takmer priamo pod vstupnou miestnosťou a vytvára priamu, aj keď zdlhavú cestu, na úroveň 8. Hoci sa to dôrazne neodporúča, ponorenie sa do priepasti a upadnutie do bezvedomia vedie priamo k úrovni 83,2. Poznámka prieskumníka. Prosím, prosím, nerobte to.
Neviem si predstaviť horší spôsob, ako opustiť úroveň 7. Nedávne špekulácie naznačujú, že úroveň 7 môže byť nejakým spôsobom spojená s inými hladinami oceánov, pretože niekoľko ľudí tvrdilo, že cestovali loďou na úroveň 880 plavbou extrémne ďaleko na západ od vstupnej miestnosti. Tento východ nie je dokázaný, ale uvažuje sa o ňom ako o možnom bezpečnejšom východe na úroveň.